Čaute motorradiaci, vítajte pri teste horúcej novinky robustného skútra Honda ADV 350. Tento raz aj s lepším zvukom, už mám konečne mikrofón poriadny, takže by sa nemali opakovať failovačky z predošlých videí. No a ako som spomínal z jazdy a tým pádom nebudú ani hejtovačky po internetoch, poďme na to. Raz, dva, test. ADVčko 350 je jednou z najdôležitejších noviniek Hondy pre tento rok. Samozrejme, viacerým ľuďom je jasné, že vychádza z Forzy 350. Tu sme testovali minulý rok, niekde vám sem avia, možno aj nalinkuje to video. Ale tých zmien je oveľa viac, než len nejaké estetické. Napríklad výkon je o niečo vyšší, aj krúťak je vyšší a dosahuje ho motor v nižších otáčkach, to znamená, že on je pripravený na úplne iné cesty. Predná vidla je uchytená v dvoch okuliároch a je obrátená, čiže to už je normálne, že dospelý motocyklový podvozok. Riadidla sú vyššie a širšie, celkovo tá kapotáž je taká akoby ostrejšia, aby som povedal. No a napríklad na to, že podvozok je úplne nenastaviteľný, tak zadné tlmiče to kompenzujú tým, že majú progresívne vynutie v troch úrovniach. To znamená, že tá hustota vynutia pružiny má až 3 stupne. Naozaj je to v teréne trošku cítiť, nemal by si až tak chytať dorazy, ale k tomu sa ešte dostanem. Pravdepodobne sa nikto nevyhne tomu, že niekedy chytí dorazy na ADVčku 350 v nejakom teréne. Ale o tom si porozprávame neskôr. Poďme ešte k tým rozdielom. ADVčko si zachováva to najlepšie z Forzy, to znamená bezkľúčové ovládanie, trakčná kontrola, obrovský podsedlový priestor, ktorý pojme, že dve prilby a kopec vecí ešte okrem toho, naozaj ja to teraz všetko povyťahujem, toho je, že nenormálne veľa. No a okrem toho je tu aj tento príplatkový zadný kufor, ktorý stojí 400 eur, ale je bezkľúčový, to je jeho najlepšia výhoda, pretože sa otvára iba jedným tlačidlom vzadu. Toto všetko tam bolo a ešte zo pár vecí tam je, len nemám proste toľko rúk, aby som to povyťahoval. Čiže naozaj dve prilby, aj také menšie drobnosti, aj taký menší ruksak by sa tam nejaký babsky zmestil. Plus do toho zadného kufra sa zmestia ďalšie dve prilby. On stojí 400 eur, ale ovláda sa bezkľúčovo, to znamená iba takýmto tlačidlom. Stačí, skúter môže byť aj úplne vypnutý, aj zamknutý, aj všetko, ale stačí, že máš kľúč vo vrecku a hop, a tuto môžeš s kufrom narábať. Ale ne, čo si blázen, toľko zase ne. Dobre, dojdem. Ale poďme ďalej, tie rozdiely. Ona, aj tá kapotáž je vidieť, že Honda do toho investovala a že to nie je len také niečo, že akože poďme urobiť terénnejšiu Forzu 350. Prístrojovka napríklad je čisto digitálna, taký inverzný displej. Mohol by trošku silnejšie svietiť, toto vždy Hondám vyčítame naozaj. Mohol by trošku silnejšie svietiť, pretože na takomto slnku, ako je teraz, je to slabšie vidieť. Ale našťastie na ADVčku 350, keď tam nemáš ani žiadne palivové mapy, ani niečo, čo by si dokázal nastavovať na tom displeji, takže vidíš iba otačky a čo je podstatné, vidíš rýchlosť. A to je jedna z najpodstatnejších vecí, pretože dokážeš sa prichytiť, že ideš kilo 20 po v centre mesta naozaj. Naozaj 300-ky skútre už lietajú slušnými rýchlosťami, a veľmi často sa stáva, že si na nich o dosť rýchlejší než na motorke, napríklad cesta z roboty domov, štandardne na motorke ju dáš za nejaký čas, ale dá sa garantovať, že na 300 plus skútri to dáš skôr, pretože nemusíš kvaltovať, otočíš tým plynom, za chvíľu ideš kilo 10, ani si to neuvedomíš. Ešte aj ten štít, že na teba nejde toľko vetra, tak ti to proste skresľuje tú rýchlosť, ideš rýchlejšie, než si myslíš. A s tými rozdielmi by som mohol pokračovať ďalej, aj keď napríklad konkrétne kolesa zostali úplne rovnaké, ako sú na Forze 350, dokonca sú normálne odlievané, predok je 15-palcový, zadok 14-palcový, čiže nie je to až taká obrovská zmena, ako napríklad medzi Forzou 750 a XADV.
ADVčko 350 ako robustnejšia Forza 350 oveľa lepšie zvláda naše cesty, veď ich teda koniec koncov všetci poznáme. No a keď už len vybehneš niekde mimo cestu takto, ako som vyšiel ja, nie že by teda XADVčko bolo primárne určené na takéto cesty, na ktoré som ja teraz, ale zvládne to. A tým sa dostávam aj k tým dorazom, ktoré som spomínal už predtým. Nemôžeš v žiadnom prípade čakať od ADVčka 350 nejaký Dakar. Určite nie. Ono je to naozaj skúter, ktorý je určený na horšie povrchy než normálne skútere. To znamená našu Bratislavu, áno, žiaľ, musím to tak povedať. A okolité cesty, keď máš niekde nejakú chatu, alebo ja neviem, vinohrad, alebo niekam si ideš zájsť, tak vtedy to zvládne, ale nedá sa od toho očakávať nejaké veľké výkony. Dokonca na ADVčko 350 sa nedajú dokúpiť ani také tie enduracké ostré stupačky, ako má XADVčko. To znamená, že môžeš využívať iba tie plošinky a v nich sa dá stáť iba tak trošku obmedzené. Normálne som celý čas rozmýšľal, že čo ADVčku vytknem a zase to zostáva iba na tom, čo sme už všetkým Forzám vytýkali, a to je málo otvárajúce sa sedlo. Keď si to všimneš, tak to sedlo sa otvára iba do takej polohy, že takto. A keď už niečo v ňom hľadám, túto náspodku, tak sa musím zohnúť a normálne sa, že veľmi, veľmi nahýbať. Ale pritom ono ešte tam má priestor, tu je ešte 10 cm, kam by sa mohlo vyklopiť úplne do zvislej polohy. No a to je taká vecička, ktorá, ak to máš využívať každý deň, taký super, super, perfektne veľký priestor, tak jednoducho ti to začne liesť na nervy. A práve preto je obrovskou výhodou aj ten bezkľúčový kufor. Ja normálne každému odporúčam, nech do toho investuje, aj keď to trošku ovplyvní jazdné vlastnosti. Len ma to mrzí, že Honda to nevyužije na 100% ten priestor, pretože to je konkurenčná výhoda, že nie že číslo 1, ale to je konkurenčná výhoda level 8000. Tuto to nemá žiadny iný skúter takýto priestor, že na dve prilby a kopec vecí. A ešte sú tam aj bočné také priestory. No krása, tam dáš lekárničku. Naozaj, naozaj veľmi, veľmi dobre využitý priestor. Nuža cena nového ADV 350 ako čerstvej novinky je 5990 eur. Tamto vlastne aj začína a končí, čo sa týka konkurencie, pretože ADVčko 350 jednoducho žiadneho konkurenta nemá. Neexistuje taký skúter, ktorý by bol na vyšších zdvihoch, mal aj taký veľký podsedlový priestor a takú výbavu. Jednoducho na to sa ešte žiadny výrobca nechytil, ale Honda sa vie aj nejakým spôsobom kanibalizovať. Napríklad Forza 350 stojí iba o 200 menej a preto si to človek musí zvážiť, že či potrebuje niečo také, ako je vyšší zdvih, alebo dokonca SH-čko 350, ak sa nemýlim, je o nejakých 700 lacnejšie a má 16-palcové kolesa a rovnú podlahu, ale samozrejme tam nemáš ani zďaleka taký veľký podsedlový priestor. Takže medzi týmto musí človek nejakým spôsobom si určiť svoje priority a vybrať si to, čo sa mu hodí. Ak beháš niekde naozaj, tak ako som hovoril, na chatu alebo k nejakému rybníku, alebo že dokážeš využiť ten vyšší zdvih na tom podvozku, tak nech sa páči, akože určite tie 200 navyše oproti Forze 350 môžeš dať a ADVčko ti bude perfektne slúžiť. Naozaj to je skútrik do posledného milimetra super spracovaný, tak ako sme od Hondy zvyknutí. A takisto všetci vieme, aké sú spoľahlivé a úsporné ich motory, takže tam naozaj netreba nič takéto riešiť, žiadne strachy. Naozaj Honda to vychytala, pretože už bola pripravená z veľkého, veľkého úspechu XADVčka, ktoré vychádza z Forzy 750. Respektíve tam tá chronológia vývoja bola trošku iná, ale je nepopierateľný fakt, že modely, ktoré sú určené na horšie cesty, napríklad niekedy to boli cestovné Endurá, tie boli mega úspešné, potom Honda zistila, že XADVčko je mega, mega úspešné, tak podľa toho zariaďuje aj ostatné modely. Napríklad, že v NCčkách dnes už existuje iba NC750X a spomínané XADVčko. A toto už je ďalší následovník iba toho trendu. Všetky cesty ako keby sa zhoršovali, aj keď na západe to nie je pravda, u nás to pravda je, ale naozaj u nás takéto modely majú čo povedať a ľudia si ich veľmi radi kupujú. Koniec koncov XADVčko je jeden z najúspešnejších modelov nielen v Európe alebo po svete, ale aj u nás, takže tam nie je čo dodať, ten dopyt je úplne jasný.
Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nám ADVčko ako horúcu novinku požičali a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Nezabudni si kliknúť aj na odber, aj na ten zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. O ADVčku 350 som napísal aj článok, ten už je na motorride.sk, môžeš si ho očekovať. Z mojej strany je to akože úplne všetko, zatiaľ sa maj. Čaves!